Čo sa tu zase stalo? Čo je? Šimon! Fuj! Jasne som ti povedal, že na fare sú zakázané aj dámske, aj zvieracie návštevy. Nie môj pes! Julo! Julo, poď sem! Julo! Eš! To čo je? To je... Čo? No dobre, tak ja chápem, že tebe je smutno a potrebuješ tu mať nejakú tvár, aj keď nemú, to je jedno, ale tak toto, poď sem. Auko, poď sem. Tebe som jasne povedal, čo sa tu promenáduješ po celej fare. Ty si nažratý, tak poď sem. Čo? Si napitý, tak poď sem. Ty si sa úplne zblázni s tým psom? Čo? Prečo si ho sem dotrepal? Lebo ho bolelo brucho, tak som ho pozoroval. No. Takže Krista, hej? Prepač. Prečo ma stále všetci klamete? Sme na fare. Tie smrteľné hriechy sa tu množia ako mačky. Sadni. No, choďte preč. Choďte preč obaja. Tak neseď. Čo tu sedíš? Poď. No. Poď sem.